rozmýšľať o tých nákladoch. Zelené odpady zvlášť, to sme oddelili. Tu je 223, je očakávaná skutočnosť a plán na ďalší rok je 220. V ostatnej činnosti sa bavíme. Ja k tomu teraz dostanú. 229, 348. Ak teda premiér čo... 223, 220. Tak, ja mám inverziu. Ja mám 229, 248 a 220. Potom, pardon, ja tu mám 220, takže preto sa čudujem tomu. Tak, materiál som tu zašiel. Viete, ja mám tiež ten materiál, pred sebou tiež tam 229. Ja vám verím, len Ja sa pýtam, že kvôli materiál tomu. máte vytlačený. To možno, že bol ten prvší rozpočet, kde nebolo zapracované ešte to jarné jesenné upratovanie 9 000. To bol ešte ten úplne prvý návrh. Ktorý sa menil v priebehu. Tam sa potom to menilo o tých 9 000, kam sa pridalo to jarné jesenné upratovanie. To je to, čo sa hovorí, minulý týždeň sme sa tu stretli, sme sa rozprávali. Ale materiály boli zaslané aktualizované. Boli aj aktualizované. To je to, čo premietam a to je aj to, čo má teda ostatní poslanci. OK, tak sa ospravedlňujem, lebo ja som mám 20, preto som sa zavolal. Ty si išiel som v linku, čo Áno, z toho prvého. Áno, už máme také poslali nové materiály. Dobre, a ešte sa vrátim k tej listine. Sekundička, musím si to nájsť. Lebo som si to pozeral. To jarné a jesenné upratovanie, máme tu brať, ako je to nejaká iná činnosť, ako je tie listine? Zber odpadu, kosenia a tak ďalej. To je niečo vyššie? To je zvláštne. Čo? To je zo zákona. Jarné jesenné upratovanie. To je to, čo sme rozprávali, že naozaj riaditeľ navrhuje, že aby sme to naozaj už nerobili, nechali, lebo máme zberný dvor, je to zákon vytvorený, ľudia môžu podpísať a ušetria sa nejaké projekty ušetria, lebo ten náklad s tým nejakým vždycky bude. Hej, tým triedením, tým odvozom a zlikvidovať sú odpadne. Dobre, a ešte posledná vec, hľadiska, tu máme nejaké odmeny na mesto, je tu školský klub, je tu školské stravovanie a nevidím niekde hľadiska, keď máte, ako Neviem, o čom hľadiska odmien. Číslo, to je strana 15. Starú. Tam je 9.3, odmeny podľa kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa, školský kluby základnej školy. Odmeny podľa kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa. To sú odmeny, ktoré sú v tomto roku podľa kolektívnej zmluvy vyššieho stupňa. To mali všetky organizácie, rozpočtové organizácie, takisto aj Prosím? To mali všetky organizácie, aj Mestské kultúrne stredisko. Toto je očakávaná suma. Dostala odmenu. Áno, to je hľadiska vyššie. Však to bolo to, čo tu Roman Spasič rozprával, že zase sa to rozdávali odmeny. Bolo to zo zákona v zmysle kolektívnej zmluvy. Žiadne sa nerozdávali odmeny, ale v zmysle kolektívnej zmluvy. Bohužiaľ, boli nám práve naopak, boli nám vykázané štátom. A neboli uradené nových prípadov. To bolo skoro 50 000 eur, ktoré sme museli zase niekde nájsť a dať. Ale to je tento. To je tento rok, áno. To je tento rok. Pre rok 23 sú není odmeny, žiadne rozpočtované, u žiadnej My sa organizácie. dohodli, že nebudú žiadne odmeny na rok. Nakoľko je zvýšenie. V základnej škole som neviem. Poďme rozpočet riešiť, prečo tento na rok 23 až 25 vlastne program. Pán kontrolór. Pokiaľ pani poslanky nemajú k rozpočtu žiadne pripomienky, tak by som niečo povedal zo svojho stanoviska. No neviem, že či ešte teda majú. Pokiaľ nemajú, hej? Lebo, ale v rozpočtu 23, lebo záverečný účet za rok 2022 sa bude prejednávať až v júni 23, takže pokiaľ nemajú, môžem? Ale nech sa páči. Z čoho vychádzalo moje stanovisko? Moje stanovisko vychádzalo z predikcie ministerstva financií na rok 2023 a 2024
výnosu dane z príjmov fyzických osôb, zo zákonnosti zákona o rozpočtových pravidlách a zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy. Môžem konštatovať, že rozpočet bol dostavený v súlade so zákonom aj s navýšením, tak ako je to ministerstvo financí určovalo. Rozpočet mesta bol dostavený ako vyrovnaný na strane bežného rozpočtu prebytkový, na strane kapitálového rozpočtu schodkový, na strane finančných operácií prebytkový. Venujem sa tuto tej časti, keď ste si to niektorí čítali, aj navyšovaniu miestnych daní, prečo to asi treba, prečo to netreba, poplatku za komunálne odpady, nechcem sa k tomu nejak viac venovať. Čo sa týka tých poplatkov, odporúčam mestu, aby teda aj ten sociálny aspekt bol trošku zachovaný, aj tie splátky boli rozložené na viac splátok, nielen dve splátky, myslím, že už aj zapracovali, už 4 splátky, ale môžu byť aj viac splátok, ale zase to chce, požaduje veci také na strane zase úradu, že teda rozhodnutia o výroby na ne nebudú v maji, ale budú už na začiatku roka, niekedy v marci, a vtedy sa to dá zložiť aj do viacerých splátok. Ale to sú také, zrazumenie, také administratívne veci. Ďalej, ak sa venujem tomu zhrnutiu a ešte aj takému jednému upozoreniu, že dnešným dňom nadobudol účinnosť zákon o rozpočtových pravidlách verejnej správy, kde celé všetko prebúrané, môžete spapať bežný rozpočet, môžete kapitálový na bežné výdavky, rezervový na bežné výdavky. A ja odporúčam teda, platí to, ale v tomto rozpočte sa to ešte nezohľadňuje. Odporúčam rozpočet na rok 2023 schváliť a návrh rozpočtu, viacročného rozpočtu na rok 2024 a 2025 zobrať na vedomie. Nemám žiadnu výhradu k rozpočtu. To je čo? Ďakujem pekne. Tu sú teda naše tú položku. To vzdelávanie 9.1, to je strana 13. Primárne vzdelávanie, odmeny pedagogických a nepedagogických zamestnancov. Tam je nič. To je na budúci rok. Nie, to je tento rok. Ide mi o to, že... Dostali, už mali všetko vyplatené. Všetko je vyplatené. budúci rok. Ja tam nemám nič, ja som pozeral všetky, OK, v poriadku, takže tu mám vyzákané. Ešte raz povedzte, čo? Ešte raz prosím. Vzdelávanie. 9.2, to je strana 14. Primárne vzdelávanie. No ja to mám, no a... Ale to sú odmeny pedagogickým a nepedagogickým zamestnancom. To nie sú odmeny v zmysle kolektívnej zmluvy. My hovoríme o dvoch odlišných položkách. A odmeny od kolektívnej zmluvy dostali 520. Základná škola ako prenesené kompetencie to mali v rámci mzdového normatívu zapracované. Čiže za toto tu nevidíme samostatne. To hradil všetko štát ako účelovo To, čo je dotáciu. rozpísané, sú len naše originálne kompetencie, ktoré navyše... ktoré navyše boli poskytnuté mestom na z originálnych kompetencií, čiže mesto ich vyradilo vo svojom rozpočte, ale neboli nám poukázané zo štátu, pritom nám boli prikázané ich vyplatiť. Ale v základnej škole v podstate prenesený výkon štátnej správy je hradený zo štátneho rozpočtu a bol rozpustený z normatívy. Tak ako oni prídu peniaze, my Tak aj odišli. my im dávame Boli uhradené priamo. všetko majú. Konkrétne 10%. Kvôli tomu sme aj na jeseň vlastne schvaľovali prepočítanie nového normatívu. Ešte niekto? Nie? Tak prejdem teda k uzneseniu mestského zastupiteľstva číslo 13, ale 15, 12, 22. Mestské zastupiteľstvo podľa paragrafu 4 zákona číslo 39 1990
o obecnom znení jednoduchších predpisov. Poprvé, prerokovalo návrhy rozpočtov príslušných organizácií zriadených mestom Tomače. Po druhé, schválil rozpočty príslušných organizácií zriadených mestom Tomače na sledovanie mestskej kultúrnej príspevok na činnosť v sume 119 552 eur, služby mesto Tomače príspevok na činnosť v sume 279 940 eur, rozpočtu mesta na rok 2023. To je za predložený návrh. 10 za, proti 0, zdržal sa 0. Ďakujem. Druhé uznesenie číslo 14, 15 22. Mestské zastupiteľstvo Tomačov podľa paragrafu 11.4 zákona číslo 361 1910 do zriadení bezpečných predpisov. Poprvé prerokoval program rozpočet mesta Tomače na rok 2023 až 2025, rozpočet mesta na rok 2023, vrátane programov, podprogramov a prvkov, členenia úrovni hlavnej kategórie ekonomickej klasifikácie, rozpočet klasifikácie. Po druhé schvaluje POA predložený program rozpočet na rok 2023, vrátane programov, podprogramov a prvkov, členenia úrovni hlavnej kategórie ekonomickej klasifikácie, rozpočtovej klasifikácie, povrch použité zemného fondu a kapitole výdavky konkrétne na 187 308 eur, z toho poprvé projekt zvýšenia energetickej účinnosti budov základná škola 2400 eur, poprvé projekt aktualizácie denný stacionár 4992 eur, poprvé ekonomické zhodnotenie časti objektov služieb 20 000 eur, poprvé technické zhodnotenie kultúrny dom Dolná časť 20 000 eur, po piaté denný stacionár 5% spolúčasť 61 194 eur, po šieste zvýšenie energetickej účinnosti budovy základnej školy spolufinancovanie 10 718 eur, po siedme zvýšenie energetickej účinnosti budovy základná škola naviac práce 60 004 eur a po 8. nákup hasičskej striekačky 8 000 eur a skladka časti istý úrodu šoferných topolová 32 bytových jednotných 29 470 eur, 216 778 eur. Po tretie vedenie na vedomie POA rozpočet mesta Tomače na roky 2024 a 2025 vrátane programov, podprogramov a prvkov člení na úrovni hlavnej kategórie ekonomickej klasifikácie, rozpočtovej klasifikácie a po B stanovisko na kontrakt navrhovaným programovým rozpočtom na 2023, to je za predložený návrh 2, 4, čiže 8 proti, zdržal sa pán Kulica, pán E. Ďakujem. Prejdeme k bodu číslo 16, zriadenie komisii pri mestskom zastupiteľstve materiálov poslancom dostaneme elektronicky. Toto sme si nejakým spôsobom vydiskutovali na neformálnom stretnutí, takže k tomu asi nebudú žiadne pripomienky. Áno, nie, čítali ste. Takže môžeme prejsť rovno k uzneseniu mestského zastupiteľstva číslo 15, 15 ako? Lenka? Áno. Poslanca závěr o komisii, dvakrát vám napísal. Nie poslanec sami. Ale tam, A nemal byť niekto? Áno. Je tam bol to. Nejaká iná lenka. Nie, 9. V každej sme 9. Nie, to len pri Kecovu. Dobre. Ďakujem za upozornenie. Áno, 9. Takže to sedí. Ešte niekto? Dobre. Takže uznesenie mestského číslo 15, 15, 12, 22, mestského zastupiteľstva Tomačov podľa paragrafu 11.4 zákona číslo 3910 predkladujúcom znení neskúšnych predpisov pre prerokovať zriadenie komisii, podľa zriadenie komisie financií a správy majetku mesta. Po tretie vymedzovali komisiu následovanie. V zmysle je uvedené, ktoré mám dobre, nebudem to čítať, to ste prečítali. Od bodu A až po bod G, ktorý hovorí plní ďalšie úlohy, ktoré si vyžadujú pozornosť to je za predložený návrh 10 za proti 0, uznesenie mestského zásadu číslo 16, 15, 22 mestských zásadov Tomačov podľa paragrafu 11.4 zákona číslo 361 1910 zriadení
Znenie zrušných predpisov poprvé prerokoval voľbu členov komisie financií a správy majetku mesta a boli po druhé voli bola za členov komisie financií a správy majetku mesta inžinierka Lenka Ševcová, Žilaj Kotrus, magister Martin Považná, doktor Vlastislav Kulica, Peter Havran, Zdeněk Kupka, neposlancov Jaroslav E., inžinierka Stráňovská a inžinierka David T. Po mene za predsedu komisie poslanca inžinierka Lenka Ševcová, to je za predložený návrh. 10 za, proti 0, 0. Uznesenie mestského zastupiteľa číslo 7, 15, 12, 22 mestského zastupiteľa Tomášov podľa paragrafu 124 zákona číslo 3210 dnes číslo potreba prerokovať verejnej komisii, bude zriadiť komisiu pre kultúru, školu, vzdelávanie, sociálne veci a životné prostredie, potrebuje vymedzuje komisie nasledovne v zmysle bodov A až F, kde posledný bod splní ďalšiu úlohu zmysle rozvoja aktivít potrebov do mesta životného prostredia. To je za predložený návrh. 10 za, proti 0, ďakujem. Uznesenie číslo 8, mestské číslo 18, 15, 22. Mestské zastupiteľstvo Tomáčov podľa paragrafu 24 zákona číslo 349 z neskôrších predpisov poprvé prerokoval voľbu členov komisie pre kultúru, školu, vzdelávanie, sociálne veci a životné prostredie, ktoré volí volá do členov komisie pre kultúru, školu, vzdelávanie, sociálne veci a životné prostredie magisterka Veronika Rendáčová, magister Júl Žubor, inžinierka Tomislav Tomievičová, Ľubomír Káčer, magister Peter N., neposlancov Juraj Hruška, inžinier Miroslav Bátovský, inžinierka Valeria Zeleníková a inžinier Martin Bejčko. Po B za predsedu komisie poslanca magister Veronika Ivašu. Tu je za predložený návrh. 9 či 10? Veronika? Áno. 10 za, proti 0, ďakujem. Uznesenie mestského zastupiteľstva číslo 9, 15, 22, mestského zastupiteľstva Tomáčov podľa paragrafu 4 zákona číslo 1999 dnes počných predpisov poprvé prerokovať zloženie inventarizačných komisí podľa ruší uznesenie číslo 8/100119 s platnosťou dátumu schválenia nových inventarizačných komisí. Po tretie schválili inventarizačné komisie v tomto zložení ústredná inventarizačná komisia predseda magisterka Zdeňka Zrakociová, mestský člen Zdeněk Kupka, poslanec mestského zastupiteľstva Žilaj Kotrus, poslanec mestského zastupiteľstva inžinierka Zuzana Mihalová, zamestnanec mesta, inžinierka Kristína Holíková, zamestnanec mesta. Inventarizačná komisia majetku mesta, predseda inžinierka Zuzana Mihalová, zamestnanec mesta, člen magisterka Veronika Rendáčová, poslanec mestského zastupiteľstva doktora Cina Kulica, poslanec mestského zastupiteľstva Gustav Jakubička, zamestnanec mesta, Alena Voľniačiková, zamestnanec mesta, vyjadrovacia komisia, predseda inžiniera Kristína Holíková, zamestnanec mesta, člen magister Júl Žubor, poslanec mestského zastupiteľstva Ľubomír Káčer, poslanec mestského zastupiteľstva inžinierka Vlastislav Tomievičová, poslanec mestského zastupiteľstva Gustav Jakubička, zamestnanec mesta. To je za predložený návrh. 10 za, proti 0, zdržal sa 0. Musíme sa z toho, že bolo až 10, takže sme to využili celkom rozumne. Prejdeme k bodu číslo 17, zámena časti parciel KCM parciálne číslo 5, 999, 738 KCM a parciálne číslo 5, 999, 134, z parciela KCM parciálne číslo 5, 999, 464, Farkáš a Farkášová. Materiál bol zaslavený, poprosím pani Holíkovú. Myslím si, že materiál bol dostatočne obsiahlý, takže ak má niekto otázky, dopoviem, ale myslím, že tam bolo všetko potrebné. Nech sa páči, otázky nebudú. Takže uznesenie zastupiteľstva číslo 20, 15, má 22 mestských zastupiteľov Tomáčov podľa paragrafu 11, 4, číslo 369, 1995, neskôrších predpisov poprvé prerokovať postup majetku mesta a prvého majetku mesta Tomáčov podľa zámernej súdy podľa paragrafu 9a 8 písmeno E zákona číslo 138 1991 zbierky neskôrších predpisov po druhej perióde a vedomie zverejnenie oznámenia o zámere číslo 23 zám voleno 2022 prvého majetku mesta Tomáčov podľa zámernej zmluvy dňa 28.11. zakonovací na úrade štátov a na web stránke mesta Tomáčov, pretože schváluje prvého majetku mesta Tomáčov formou zámernej zmluvy o celkových 24 metrov štvorcových konkrétne, a to dielo číslo 1 výmer 1 metrov štvorcových parcelách registra CKN číslo 5 999 78, ktorý bol oddelený číslo číslo 64 2021 zo dňa 25.8.2021 Kačov strany Tomáčov na zameranie stavby číslo 5
999 738 pod parcely CKM číslo 5 999 o výmere 12 599 m2, druhá strana plocha nádvorie, ďalej diel číslo 2 o výmere 20 m2 parcele registra CKM číslo 5 999 738 bol oddelený geometrickým plánom číslo 64 2029 z dňa 29. 2021 katastrálne tomáčenie na zamerané stavby pod prvým číslom 5 999 738 od parcely CKM číslo 5 999 278 o výmere 532 m2, druhá strana plocha nádvorie sa cena okresného do Levice, katastrálne do Levice, číslo 1 katastrálne Tomáče, obec Tomáče, obec Levice, odlišné vlastníctvo mesto Tomáče, za parcelu vlastníctvo manželov Františka Farkaša a Silvie Farkašovej. Ďalej parcela registra CKM, parcela číslo 5, tam chýba vaša divina. Áno. 999 464 o výmere 20 športových, druhá strana plocha nádvorie sa cena okresného do Levice, katastrálne odbor a číslo 1186 pre katastrálne Tomáče, obec Tomáče, obec Levice, depovedal spoluvlastníctvo manželov Františka Farkašovej, rodiny Farkáš a manželka Silvia Farkášová rodina tovar bytom Tomáčov. Dobre, dýchame. Ďalej, jedná sa o zámenu parciel rovnakou polohou výmera parciel poznáme tak, ako je uvedená v prospech Františka Farkáša a manželkou Silviou, a to za neplatenou vlastnou 3 na základe čoho si zmluvné strany nebudú navrhnúť nič vyplácať na vyrovnanie hodnoty zamierania nehnuteľnosti. Dôvodne osobitného zreteľa a námerov parciel tak, ako je uvedené dôjde k vysporiadaniu vzťahov s pozemkom pod stavbu garáže súpisu číslo 500 z roku 2010 pri prevode parciely registra CKM parciel číslo 5 999 464 došlo k pochybeniu 3 správne geometrický plán, ktorom bola parcela z garáže manželom Farkášovej zákazom na nesprávnom mieste, ktorý je na opačnej konci rady garáže v lokalite. Zároveň teda dôjde k vyporiadaniu majetkových vzťahov na strane plochy, na ktorej je garáž žiadateľ umiestnená a to podľa skutočného stavu v teréne, ktorý sa predložený návrh 10 za proti nové dreva sa volá. Po číslo 18 prvý parcel. Aha, sa no. Toto uznesenie bolo dneska zastupiteľom prijaté dňa 15.12.2022. Väčšina všetkých poslancov podľa ustanovenia paragrafu 9 a 8 písmena S zákona číslo 138 1910 majetku obcí dnesko kusov. Po číslo 18 prvý parcel KCM parcel číslo 5 999 36 m2 Letová SRO. Materiál bol zaslané, pani Hlíková poprosím v krátkosti o zmenu tohto bodu. Je schodisko výberovú šachtu. Dobre, niečo môžem čítať. Ak len sú otázky. Máte k tomuto otázky? Nie, prebrali sme to na komisii. Prebrali na liste, to neboli. Na niekom malo Každý vie, čo sa je tak. Áno. To je jedno. Takže nebudú? Nie, možno ísť. Takže bude sa vyskúšať za to číslo 20, kde ono 15 na 22 mestské zástupy, to sú Tomáče podľa paragrafu 4 na čo to prišli, kde ono 1910, to je Zjednoduší predpísať prvého majetku mesta a spôsob hodný osobitného vediteľa a pozemných na ktorý vznikne ošenie časti parciel registrácie parciel číslo 5 999 1 ostatné postupový na 10 m2 katastrálne Tomáče začínajú vlastníctvo číslo 1 katastrálne Tomáče okres Levice odlišné vlastníctvo mesta Tomáče podľa schváluje prvého majetku mesta a spôsob prvého majetku mesta spôsob hodný osobitného vediteľa a pozemných ktorý vznikne ošenie časti parciel registrácie parciel číslo 5 999 1 ostatné postupový na 10 m2 katastrálne Tomáče začínajú vlastníctvo číslo 1 katastrálne Tomáče okres Levice odlišné vlastníctvo mesta Tomáče pozemníky oddelení pozemku registrácie s parcelom číslom 599 74 geometrickým plánom číslom 53 5495 11 Pončka 52 a 8.2022, ktorý bol overený inžinierom Janom Šimunom dňa 19.4.2022 a uvedený 10.6.2022 pod číslom 659 2022 okresného do Levice katastrálnym odborom pre žiadateľ Lektora SRO 10 91701 Trnava, IČO 4709855 Víč, 202375154 zastúpený inžinierom Pavlom Brožkom, konateľom spoločnosti. Účel prevodu vybudovanie nového komunikačného jadra bytového domu, ktoré bude stavebne spojené už
existujúcou budovou, výstavbou výťahov sa zvýši štandard bývania pre všetko dostupnosť bytov aj na vyšších podlažiach. Spôsob prevodu z úvodného hmotnosti na zretela, nakoľko postup pre rekonštrukciu bývalých budov Slobodárny riaditeľ zvýši počet nových bytov v meste, čo bude aj vlastné obyvateľov zároveň bude v oprave zakladacích objektov zvýšeniu počet parkovacích miest a revitalizácie okolo budov, čo výrazne zvýši strašné zóny mesta Krmaček na cenu 65 eur na metr štvorcový. To je začalený návrh. No, 10 za, proti 0, držala sa 0. Toto zase bolo prijaté mestským zastupiteľstvom Krmača. Dňa 15.12. 2022 väčšina všetkých poslancov podľa ústavného paragrafu 8 písmeno E zákona číslo 1, ktorá sa má 1299 pre majetku obcí z nezvyšných predpisov. Bod číslo 19 zámer prenajať plochy za účelom vybudovania parkovísk 3x40 bytových domov na Slovenskej ulici. Je to zanesené, materiály boli zaslané, boli prediskutované v stredu. Nech sa páči k tomuto bodu. Neboli tu trajáci. Ak sú otázky. Pani Projektoviečová. Čiže tam, čo sme sa bavili na tom našom stretnutí spoločnom, padla tá naša požiadavka, že teda nesúhlasíme s tým, aby sa ďalej prenajímali tie státia, alebo teda stoiska, tak tá firma teda to akceptovala. Ten realizátor vlastne. Áno, tento materiál je iný ako ten, ktorý bol prejednávaný na tom neformálnom stretnutí. Staviteľ teda akceptoval to, že mu to nebude prevedené, ani nebude mať možnosť prenajímať tie plochy tretím stranám. A teda pôjde o klasický nájom ploch pod parkovacími miestami tak, aby mal vzťah k pozemkom a mohol začať stavebné konanie pre druhú a tretiu bytovku. A zároveň sa teda doplní aj tá prvá, ktorá už je v rekonštrukcii. Otázkou zostáva, okrem toho, že na ktoré plochy mu budú prenajaté, za akú cenu a na akú dlhú dobu. Predchádzajúci nájom, tak ako som písala v dôvodovej správe, bol 280 eur zhruba za plochu, vyše 2000 m2, tam boli tie parkovacie miesta inakšie zakreslené. A teraz by sa teda jednalo o 258,12 ročne. No, Či on to aj vybuduje? Áno. len tam bolo 2000 m2. Áno. 120 eur je to na 1000 m2. Áno, tak. 120 eur. Čiže on to vybuduje na vlastné náklady, tie stoiska. Spevnené plochy. Spevnené plochy. Áno, musí k tomu vykazuje stavebný zákon, že každý musí byť minimálne 1,5 miesta parkovacieho. V prípade, že budú prenajaté len plochy pod parkovacími miestami, to sú teda tie konkrétne parcelky jednotlivé, ako ste teda mali možnosť vidieť geometrický plán, tak v podstate v majetku mesta by ostal neprenajaté prístupové komunikácie, ale musíme mu povoliť v tej nájomnej zmluve, tak ako to bolo v prípade Benát centra, že umožníme mu vybudovať prístupové komunikácie k parkovacím miestam na našich pozemkoch, aby teda mal vysporiadaný vzťah k tej ploche, na ktorej bude budovať. No, nie je to jednoduché. Nájom predchádzajúce vlastne to, čo majú aktuálne, bol na 20 rokov, na dobu určitú, a teda tá výška nájomného je tam 120 eur na 1000 m2. V prípade Benát centra, tam sú aký tam nájom a nákladovú tam... Nie, tam nie je nájom, tam je len to, oni na našich pozemkoch ich bolo umožnené vystavať, vybudovať parkovacie plochy s prístupovou komunikáciou, ktoré nie sú viazané ani nejakým spôsobom k tomu bytovému domu, čiže keď sa tam rozhodne zaparkovať ktorýkoľvek občan mesta, tak môže. Ale samozrejme prednosti tam teda budú parkovať občania z blízkeho bytového domu. Druhá otázka, chcem sa spýtať, že túto položku sme už mali aj rozpočne budovať, či zatiaľ nie? Nie. Ako som takto v rozpočte, predpokladám sa aktuálne nachádza tých 256 eur, ktoré vlastne platia na základe tej zmluvy, ktorá je stále hlavná, 2150 m2 tam.
to je zohľadnené v rozpočte nájmu za povedzme. A povedali ste, že ešte budeme diskutovať s nimi o prístupovej ceste k parkovacím miestam, aby to nešlo pre Čížák, ale pre Čížák. Samozrejme, ale to v podstate, ak im budeme prenajímať len jednotlivé parkovacie miesta, tak je to vlastne 120 parceliek v rozmeroch 13 až 16 metrov štvorcových podľa veľkosti, ako im to tam vychádza. Je ich 120 a celková ich plocha je 1566 metrov. Ak by sme teda išli prenajímať im celú tú oblasť, tak už potom tie čísla sú iné. Ešte niekto? Dobre je to, že akceptovali, že nepredajme ďalším osobom, a ľudia už musia. A ostalo tam v tej ponuke aj tie parkovacie miesta pred, teda pri hlavnej ceste? Tie tam neboli vykreslené v tom geometrickom pláne, tie ak budú, tak budú zakreslené v projektovej dokumentácii, lebo oni v geometrickom pláne oddelovali len tých 120 parkovacích miest, ktoré oni musia vybudovať. Tie pred tým bytovým domom tretím, tie boli ako keby bonus, ktorý ponúkal. Ale či ho vybudujú alebo nie, to je asi na ďalšom rozhodnutí, že teda bude mesto na to trvať alebo nebude trvať a tak ďalej, jednak ako účastník konania a jednak ako prenajímateľ dôch pod tie ostatné parkovacie. Ale tie tam zakreslené nie sú to geometriáku, lebo to nie je projektová dokumentácia, to je len zameranie tých jednotlivých parkovacích stáť. Ja by som vás poprosil do toho uznesenia. No, ja nemám ten geometrický plán, ktorým to je vyčlenené, takže je to len, ako môže tu byť 1566 metrov, lebo to sú len tie parkovacie miesta, ak teda sa rozhodnete, že teda ide sa tou cestou, že len parkovacie miesta a cesty ostanú vlastne mestské, s tým, že teda ale potom prechádza, neviem, či už som to hovorila, aj vlastne z opatera od tej cesty vybudované prístupové komunikácie boli na strane mesta. Keby boli v nájme, tak je tam možnosť od nich žiadať, aby sa o tie prístupové komunikácie starali nielen v lete, v zime, ale vykonávali na nich pravidelnú údržbu a tak ďalej. Ak ostanú na strane mesta, tak táto povinnosť alebo táto úloha zostane mestu. Tak ako to robíme pri všetkých ostatných komunikáciách. No, to neviem, doriešiť ešte tu uznesenie, keď tam nemáme. Presne. No, uznesenie môže byť v zmysle môžeme podľa tohto geometrického plánu, ktorý teda oni dodali ako to je len nájomná zmluva medzi nami a nimi, tam nebudeme nič zaobchodovať, respektíve sa bude zaobchodovať len nájomný vzťah. Čiže tento geometrický plán, ktorý zatiaľ má len takéto číslo geometrického plánu, tam vieme dať. Ktorý nie je ešte toho času overený. To znamená, že je to len geometrický plán. Geometrický plán číslo. Do dňa, ktorý začne overený. Overený vo druhom autorizovaný stavebný
presedenie skôr na porozumenie. Tým, že vlastne keď sa bude jednať o prenajom ako taký, tak to vtedy teda musí byť ten geometrický plán a 6 let je overený, tam ešte stále ostala, vlastne on je overený aj celou dôvodu, že tam ešte nebola jasná táto cesta, tieto komunikácie, či to treba v podstate s nimi sedieť a oddelovať v podstate tieto parcely nebudú, lebo tie do najmu nebudú, čiže ostane to len 120 parkovacích miest, ktoré... Zamýšľam z tej časti spredu mali tiež ale to podstate hovorím, že tie nebudú prenajímané, tie oni mali vybudovať ako bonusové pre účely všetkých, to znamená, že nepôjdu do toho vzťahu nájomného, ktorý tu sa tam rieši. Za mňa OK, otázka je, že... No ale to na to nezmení, ak sa dohodneme, že to potom schválime na jednom zastupiteľstve, to znamená aj teda... Je to možno zaplikovať to aj na a tam. Je to ťažká spolupráca, lebo hovorím, donesú mi geometra takýto a zajtra to a znali si vlastne. Čiže ako potom sa to zmení aj Mám teda 20 čas, čo treba rozprávať. Nemá, lebo je to... Dobre, tak. Áno, dohoda je aká. 120 parkovacích miest bez typových komunikácií. Alebo aj bez typových komunikácií. Tam je to veľmi trošku detaľnejšie možno dohodnuté, že či tam teda bude rampa, či budú mať označené miesta. No vieš, my to schválili, no ale to všetko závisí od toho, že či tá cesta bude mestská alebo súkromná. Oni to potom rozdajú aj tak. Čiže treba si tam dobre rozhodnúť. Riešime 12. Ja si myslím, že by sme sa mali by si zavolať na komisiu a porozprávať sa s nimi priamo, lebo toto je prerádzanie si horúceho zemiaku a nech sa už dohodneme všetci spoločne. Lebo schválili prenajom parkovacích miest a prístup budú mať ohrozený, tak to je pre budúceho vlastníka toho bytu také, že dostane sa tam. A to bolo by možnosť z dôvodu procesného riešenia celého zavolať ich skôr ako na komisie pred mestským zastupiteľstvom, možno v januári, aby bol presne čas dotiahnuť geometra, dotiahnuť zameranie v januári. No dobre, tak tento bod stiahneme. Nemusíme stiahnuť, to nepríjmeme. My sme prerokovali, nepríjmeme žiadne uznesenie. No dobre, prejdeme k ďalším. Bod číslo 20. Prevod parcelikácie 2605, 997 na pevný 26, 686 m2, veľa rozdíl a rozhodníku a materiálov aj vlastne mechanický pokusky pohorekov. Je to druhé kolo prevod za podmienok ako všetky ostatní na tej ulici, ak máte otázky z odpoviem. Jo, za tom čas pozemky. Či to už ide o predaj, nie ide o prenájom. Si to rozmysleli, hej?
Dobre? To je tá časť dopravy. Dobre, prevod, čiže uznesenie zastupcov číslo 23, 15, 12, 22, mestské zastupcov Tomáča podľa pravidla 4 zákona číslo 3, 10, 10, 10, zmienení bezpečných predpisov po prevod prevod majetku mesta a spôsob prevodku majetku mesta spôsobom hodného súdnictva zretela, pozemku pláca registra C, pláca číslo 5, 999, 725, zákona pochádá, dojde z bezpečných spôsob, pláca sa Tomáča, číslo 1, Kada sa rozhodne Tomáča pripravice vyššie vlastníci Tomáča podľa schvaluje podľa paragrafu 2 odsek 8 písmeno E, zákona číslo 1, 1969, majetku obcí, bezpečných predpisov, prevod majetku mesta a spôsob prevodu majetku mesta spôsobom hodného osobitného zretela pozemku pláca registra C, pláca číslo 5, 999, 725, zákona pochádza Rábie, priemer 236, Petro Štvrtý. Karta sa rozhodne Tomáča, zastupujúci vlastný číslo 1, karta sa rozhodne Tomáča, okresňujúce, ulicu vlastníctvo Vesna Tomáče, prospech kupujúci Juraj Drozdík a manželka Miroslava Drozdíková, boli bezpodmienného spoluvlastníctva manželov po mene 1 k 1 k celku, spôsob prevodu použitým dôvodom osobitného zretela, nakoľko rodina žiadateľov užíva a záleží o potrebný mestský pozemok, ďalej užíva ho ako záhradu, vytvorený v blízkosti logickej nadobudnutia nehnuteľnosť bezpodmienného spoluvlastníctva manželov a využitím tvojich súčasť opotrebnej záhrady. Jeho mesto je nedôžiaľne za vyššie mieru konkrétne pláca registra číslo 5, 999, 725. Poď vaše mesto prevodom parcely poriada vlastnícky vzťah k užívateľovi pozemku a to za cenu najmenej na hodnotu určenú vedeckým posudkom číslo 8.3/2019 z dňa 9.2019 znalcom na objednávku mesta. Ďalej potom situáciu mesto riešilo v minulosti a použil rovnaký spôsob prevodu ako v prípade predmetnej pláca registra C číslo 5, 999 za cenu 15 eur za meter štvorcový. To je za zadržanie. Kto je za? Ste za? Ďakujem. Takže 10 za. Bod číslo 21, prevod klasifikácie, pláca číslo. Jak pán Zajšie mesto prečítate, toto uznesenie bol mestský zastupca Tomáča prijaté 15.12.2022 väčšina všetkých poslancov podľa ústavnej paragrafu 8 písmeno E, zákon číslo 1.19.1999 majetku obcí bezpečných predpisov. Bod číslo 21, parciel KCM, parciel číslo 227/3, parciel číslo 227, 4 hodiny, 565 m2, pán Dúhy, pán Václav Elektronický, poprosím chytku k tomuto bodu. Opäť je to zlé kolo, zámer schválený ešte na zastupiteľstve v septembri. A jedná sa o prevod koncových záhrad na Tovarenskej ulici smerom do Pola, ktoré teda pán Dúhy užíva, respektíve ich zakúpil si teda prístupný má jediný on a iní záujemcovia nie sú. Cena za metr štvorcový bola stanovená tak, ako bola v minulom roku alebo pre minulom v dolnej časti mesta 6,60 eur za metr štvorcový. A tým pádom mesto vysporiada si vzťahy k pozemným, ktoré aj tak nemá prístup k nebude. Nech sa páči, tomuto bodu nebude. Takže nebude sa dnes pozdať, to bude číslo 24 hodné 15 na mestský zastupcov Tomáča podľa pravidla, že máme 4 zákona číslo 3, 6, 10, 55, ktoré zmiení bezpečných predpisov prevodu alebo prevod majetku mesta, spôsob prevodu majetku mesta, spôsob hodného osobitného zretela pozemku pláca registra C, pláca číslo 12.4, jedno do štvorcových vlastných pôda, ďalej pláca registra C, pláca číslo 12.365 štvorcových záhrada, karta sa rozhodne Tomáče, zapísaná lista vlastníctva číslo 1, karta sa rozhodne Tomáče, okres Novice, odlišnú vlastníctva mesta Tomáče, podľa schváluje podľa ústavnej paragrafu 9a odsek 8 písmeno E, zákon číslo 1.8.1991 veľkou majetkou obcí predpisov pre majetku mesta odlišnú vlastníctva mesta Tomáče. Spôsob majetku mesta spôsobom hodného osobitného zretela, ako konkrétne parcela registra C, parcela číslo 227 pôda, ďalej parcela registra C, parcela číslo 227 365 m2 záhrada, kata sa rozhodne Tomáče, opäť Tomáče, opäť Novice, zapísané lista vlastníctva číslo 1, pre kata sa rozhodne Tomáče, okresný odborník, kata sa rozhodne Tomáče, kupujúceho Máčov Túry, do jeho vnúčného osobného vlastníctva pomerne jeden k jednému celku, spôsobom prevodu použitým dôvodného osobitného zretela, nakoľko
žiadateľ užíva a zradil oplatenie pozemok, ďalej užíval ako záhradu bezprostrednú blízko stavu vytvoreného zmena nehnuteľnosti, jeho výlučného vlastníctva, využitím tvorí súčasť oplatenie záhrady, ďalej bez toho vydal jednu žiadosť o vyššie uvedené konkrétne pánca registra C, 227.3 a 227.4 a ďalej mesto vzhľadom pánca vypovedal vlastnícky vzťah s užívateľmi za cenu 660 eur za meter štvorcový, kde sa predložený návrh 10 záporčí nová, takže vlastne nová, to dnes nebol. Dneska zase to bola, čo bude pre 5.22, 20 čo všetkých poslancov slovostné práve, to bude ďalej 8 tisíc nové, zákona číslo 8 počíslo 22 najmä parcely KCM, parcely číslo 5.9.3.02 o výmere 60 m štvorcových pod predajným stánkom 99 plus 3 kresťanov. Mi sa páči, čomu to Takisto sa jedná o druhé kolo, teda o schválenie nájmu ako takého za rovnakých podmienok, ako boli teda v predchádzajúcom prípade. Jedná sa o to, že pán Seč menil v podstate SRO, to znamená menil sa IČO a teda menil sa nájomca. Nebolo možné teda to riešiť len v dodatkovú zmluve, bolo potrebné klasicky schváliť zámer, zverejniť ho a následne teda je pripravené schválenie tohto nájmu a bude podpísaná nová nájomná zmluva. Zároveň teda dôjde k ukončeniu predchádzajúcej nájomnej zmluvy s týmto podnikateľom, starým IČom, to starou SRO. Ďakujem. Otázky? Nebudú. Uznesenie mestského zastupiteľa číslo 20. deklára na 22 mestských zastupiteľov Tomáša Páľa, zákona číslo 369, nesluší presíca poplatok a opravdu parcel KM, číslo 5.9.302, úmer 60 štvorcových, vydostané pochádzané pre spoločnosť 99 plus 3, SRO zaučilo úmyslu a vyšlo na predaj SAMS výrobkov, podľa schváleného parcel KM, registra C, číslo 5.9.302, úmer 60 plus 3, vydostané pochádzané pre spoločnosť 99 plus 3, SRO, presídlom nová, 312, 13, 5, 3, 4, veľký dúr, čo 5, 4, 9, 5, 1, 7, spoločnosť akcia obchodnej služby Nitra, oddiel Kešterov Ložka, číslo 5, 6, 4, 6, 9, 8, 3, zastupiteľná Ladislav Sičko, na spoločnosť na účely prevádzkové podnikateľskej činnosti a tam predajný sa aj svojím pretože znájomca na pozornú umiestní typový predajný znájomec, predajný mesta a mesto výrobkov spôsob predajmu boli zreteľné ako zmena osoby, najavci zreteľné zachovanie predajné sa na výrobkov pre obľaženie sa kovačov na služby konečnou a spôsob 9 plus 0 IČO 3 0 1 7 8 6 4 4 ktoré aktuálne najmä vyššie uvedené parcely a má na nej umiestnený predajný stánok, užiadok 10 rokov, spokojnosti, že to bude sa najmä 120 eur mesačne, doba najmä dva určitané 10 rokov, podpisy najmä zmluvy, potreby odkúčov privádzať ukončiť zmluvu o najmä číslo 9, 18 rokov, dohodnutý zmluv podpisu novej zmluvy o najmä za preloženie návrhu. 10 za, proti 0, počíslo 23, prenajem vnútorného priestoru bytov v dome Mladžinská 160 km, 29 km, 29,21 m2 na Šporánska. Toto si mu teď kúpiť. Jedná sa o prenájom miestnosti v bytovom dome Mladžinská 163, teda Doska, kde v časti nebytových priestorov je jedna miestnosť, ktorá dlhodobo v podstate od posledného nájomníka možno vyše 10 rokov nie je prenajatá a teda slečna Šuránska prejavila záujem o tento priestor a teda vzhľadom na to, že dlhodobo nie je prenajatý, tak zverejnili zámer priestor prenajať z dôvodu vodného zreteľa, ktorý teda je zdôvodnený za nájom obvyklý v daných teda podobných priestoroch v našom meste a jedná sa o nájom na dobu neurčitú. Otázka padla, že prečo je to pre nás výhodnejšie aj pre ňu nájom, keby už ďalej nemala záujem, alebo my by sme neboli spokojní s ňou ako nájomničkou, tak vieme ten nájomný vzťah ukončiť oveľa jednoduchšie, ako by to bolo na dobu určitú. Ďakujem. Ďakujem. Otázky? Nebudú.
uznesenie mestského zástupca číslo 26 od 15.22 mestských zastupiteľov pomocníkov na paragraf 11.4 zákona číslo 369 zriadení z rieškoších predpisov po prepravkové prenajomne prepisov nachádzajúci sa výkladom Hlavnícka 163 tomáča to zvoľ dôvodnosť bytného zreteľa prospekt rámcu Barbara Šoranská na účelom zriadenia a plnenie ovlastnenia umeleckých potrieb, potrebuje berie na vedomie zverejnený záver prenajomne niektorých priestorov, ktoré nachádzajú sa bytom do Hlavnícka 163 tomáča to zvoľ dôvodnosť bytného zreteľa prospekt rámcu Barbara Šoranská pod číslom 24 nájom na 222 od 30.11.2022 zákona rovnako po tretie schválenie prenajomne niektorých priestorov na prízemí výkladom Hlavnícka 163 tomáča katastrálne tomáčov bez tomáčov bez uvedená levice katastrálne do 11 vlastnica číslo 1 stavba súpisne číslo 163 na parcele číslo 5 995 od 4 ako konkrétne zmysle predložené tabulky nájomcovi Barbara Šoranská spôsobom s použitím dôvodnosti na zreteľa, keď sa jedná o nájom priestoru, ktorý je neprenajatný, nevyužívaný, nepodarilo sa ho obsadiť ani opakovanou súťažou, ďalej aktuálne predstavuje tajomstvo finančnú záťaž na neobsadenom priestore. Ďalej prevesť nepredstavuje priestor príjem do rozpočtu vzájomného. Mesto eviduje jednu žiadosť o tento priestor a je dlhoročne neobsadeným nájomníkom. Zriadená kancelária hodná na ateliér a sklad vojenských potrieb. Znamená, že neurčitý účel nájmu ateliér a sklad vojenských potrieb. To je za predĺženie na 10 za proti 0 24. Zriadenie vecného bremena v prospech distribúčnej AS na parcelách doplnutých stavbou LA je tlmačené na dom PSNK následné elektronický počet. Ďakujem. Je to zriadenie vecného bremena v prospech západoslovenskej distribučnej, čo je obvyklý postup, ak západoslovenská distribučná budováva nejakým spôsobom nové elektrovedenie alebo distribučný rozvoj strachostanice k nejakému bytovému domu, ktoré sa buď buduje alebo tam rekonštruuje sa nejaký objekt. V tomto prípade sa jedná o 146 m2, ktoré sú presne definované geometrickým plánom, ktorý teda už v tomto prípade je definovaný a je jasné, že o ktoré presne plochy sa jedná. Toto je v podstate zriadenie aj schválenie toho vecného bremena v prospech západoslovenskej distribučnej za cenu, teda obvyklú, ktorú mesto dáva, a to je 10 eur za meter štvorcový takýto lotný. Otázky nebudú. Uznesenie MSZ číslo 27 od 15.22. Dneska dá sa do tlmočenia na paragraf 24 zákona číslo 369 od 1910 ktorý zriadení. Neskôrších predpisov prerokovali zriadenie si premiér impersonál v prospech spoločnosti západoslovenská distribučná a jedna parcela dotknutých stavbou LA tlmačenia bytový dom PSNK. Podľa schválil do parcela dotknutých stavbou LA tlmačenia povolná 21 PSNN, ktoré sú zavedené na registri HNC na listovačná číslo 1 pre katastrálne tlmačenie pre Verice a vyzerané presnú do Verice katastrálnym odborom v zmysle prežení tabulky, a ktorý je mesto tlmačenie ličným vlastníkom zriadenie väčšiny premiér impersonál v prospech spoločnosti západoslovenská distribučná a jeho sídlom Čolenova 68164 Bratislava IČO 36361 ktorý je povinnosť mesto tlmačenie Srbie na časti zaťažené jednotnosti zasahu vyznačenom geometrickom pláne číslo 5354951 pomočka 141 2022 uvedený dňa 16.11.2022 pod číslom 1405 2022 ako koordinačný gremium elektroenergetických energetikov pre užívanie, prevádzkovanie, údržbu úpravy, rekonštrukcie, modernizácie aktív, investované úpravy energetických zariadení a jeho správy, vecné bremená sa zriadia na dobu neurčitú za jednu razovú odplatu výšku 10 eur, slovom 10. Za meter štvorcový výmery vecným bremenem plocha vecného bremena zasahu ochranného pásma je vyčíslená geometrickým plánom celkový výmer 146 metrov štvorcových za celkový výmer sa má odplatný zriadenie vecných bremien na ploche zasahu ochranného pásma je vo výške 1460 eur. Kto je za predložený návrh? Maťo? 10 za, proti 0, 0. Ďakujem. Toto uznesenie bolo v rozhodnom prijatý dňa 15.12.2022 poslancov podľa ustavenia paragrafu 9 posledný písmu nového zákona číslo 1991 zbierky. Ja ešte môžem proste mojou chybou sa nedostal do uznesenia veta, že beriete na vedomie zverejnenie zámeru
Lebo tak ako iné prevody aj zriadenie vecných premien je potrebné, aby bolo zverejnené. Toto bolo zverejnené na úradnej tabuli v zákonnej lehote pred zasadnutím Mestského zastupiteľstva pod číslom 22VV/2022 aj na web stránke mesta od 23.11. do dnešného dňa vrátane, len to vypadlo do uznesenia. To znamená, že uznesenie si malo byť prerokovalo, berie na vedomie a schvaľuje na parcela dotknutý stavbou zriadenie vecných premien. Keďže to je na kataster, tak je to tam potrebné, aby to tam bolo. Podstatné informácie som povedala a potom do uznesenia, ktoré bude podpísané primátorom. Berie na vedomie. Takže teda prečítam uznesenie zase číslo 27 od 15.12.22. Dneska som to skôr tak ponápajú, že do tých 4 zákona, čo prišli do 1910, som zrejme takých predpisov poprvé prerokovalo. Po druhé, berie na vedomie zverejné zámeru číslo 22VB od 2022 na zverejnenie sú zverejnené na parcelách dotknutých stavbov, ktoré je tlmačené nájomných výsledkov TSMK distribučnej a aj na úradnej tabule web stránky zákona nehodia a počutie schvaluje všetko, čo som prečítal a dám sa o tom ešte na pátrance za predložený návrh doplnený od berí na vedomie, ako niekedy sa dá, že som bola. Toto znesenie bolo Mestský zastupiteľ Kovače prijaté z dňa 15.12.2022 predbežnou väčšinou všetkých poslancov podľa ústavného paragrafu 1 zákona číslo 1 pri 8.1991 z Maňkovci z neskôrších predpisov. Ďakujem pekne. Po číslo 25 opokoj nájom mestských bytov. Jedná sa o obvyklý bod narokovania Mestského zastupiteľstva a je to vlastne prerokovanie a schválenie opakovaného uzavretia národných zmluv na prenajom bytov v majetku mesta Tlmače pre nájomníkov v zmysle nižšej tabulky, s tým, že nájomná zmluva sa uzatvára podľa ich platobnej disciplíny na pol roka, rok, respektíve dlhšie. U týchto, ako je vidieť, je tá doba polročná vzhľadom na to, že sú to nájomníci, ktorí majú buď uzavreté splátkové kalendáre alebo sú v omeškaní s niektorými splátkami a správca bytov toto omeškanie a splátkové kalendáre rieši. Hovorila som s pani Inesovou ako konateľkou spoločnosti Bytreal, tak sú tam niektorí nájomníci, respektíve jeden, ktorý jednoducho neplní si povinnosti, vyhýba sa komunikácii a preto sme sa dohodli, že bude navrhnuté jeho vysťahovanie. Možno to pomôže aj ostatným, aby si uvedomili, že také niečo je možné. Proces to nebude jednoduchý, ale verím teda, že to zlepší platobnú disciplínu niektorých nájomníkov, ktorí teda sú nie celkom pravidelnými plácami nájomného a služieb spojených s bývaním. Ďakujem. Ďakujem. Otázky? Takže uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 28 15.12.22
rozhodnutie zabrať od toho, ako zapájať na veci, ktoré ja načo na 1910 prvého návrhu a potom finálny zmluv na prvom výdov, aj potom sa spolačne vyšli na výdov do protokolová 40, výšli protokolová 311 a bytu na námestí odborávať licenciálnych hráčov v nájomných mestách. Podľa schváluje opakovaný finálny zmluv na prvom bytov, Maťko sa dokončil prejavu, že tam ktorý sa predložený návrh. Kde sa zápočinula a ďakujem pekne. Když čas 20 hodina, tak svoj číslo 26 interpelácia, mi sa páči. Ale... Jak môžem, neviem, či to je tak otázka, keď to bola interpelácia z minulého obdobia, či to ešte stále platí v tomto voľnom období. Áno, tak pán Martin, chcem sa opýtať na interpeláciu pána Spasiča, tedy ešte poslanca, ohľadom používania strategickej energie. Riešili sme s firmou meračenku aj s konateľom Štrbom, to, čo sme povedali, že tam sa tam riešila elektrika tými generátormi najskôr, potom sa nastavil kábel a od vtedy, ako sa nastavil kábel, je tam nulový stav podružný meranie, ktoré je potrebné potom tam a nič sa tam nezmenilo ani platením, teda nezaplatením tej nejakej čiastky, ktorá myslí, že je tam čiastka neuhradená nejaká, ten skutkový stav si uhradí spoločnosť na rámec. A ešte môže doplniť Kyslova. Ďakujem. Dohoda bola taká, že keďže sa nám blíži koniec roka, tam bolo, že 15.12., takže my pošli, no a do okolností hovorila som dneska s pánom Štrbom, takže pošle mi fotografiu toho merača, vieme, že bol stav 0 a tá fotografia, ktorú má a na základe našich sadzieb za jednotkovú cenu elektrickej energie bude mu prekalkulovaná tak, aby vlastne ešte v tomto roku to uhradil. Čiže tak, ako bolo dohodnuté, to stále platí a nič sa na tom nemení. Dobre? Určite, však treba sa povedať. Ešte chcem poprosiť nejaké interpelácie. Nie. Nebudú, tak prejdeme budú číslo 27, ale predtým už len vás chcem poprosiť o to, či môžeme pokračovať, dokončiť tieto dva body. Hej. Ďakujem, takže bod číslo 27 rôzne, nech sa páči. Pán Kotrus. Schválili sme si dneska štátnych mesta, ale sme si popracovať na zmene lokácie. Potom sa rozprávali, takže to sú tie náväznosti, ktoré nám hovorí, že štátu to začneme, komisie sa zriadia a urobí sa to komisie poriadok. Boli sme si mali nejaké návrhy. V princípe, keď je to rokovací poriadok poslancov mestského zastupiteľstva, malo byť logické, teda, že by prvo počiatok toho celého vyšiel od vás. Povedzte, ako môžeme dať do pléna nejakú kostru, ktorú teda budete pripomínkovať, alebo si to chcete vy vo vlastnej režii nejakým spôsobom teda pripraviť a schváliť. Ako teda pripraviť a dať do finálnej podoby. Že by ste mohli navrhnúť nejakú kostru a dať na pripomínkovanie. Nie je problém. Rovnako tak teda aj tú smernicu, máme tam ešte ďalšie smernice pripravené, o ktorých teda vzhľadom na to, že až teraz boli vytvorené všetky orgány počnúť dnešným dňom, tak máme tam odmeňovanie poslancov, aj odmeňovanie členov SPOS, čiže občianske záležitosti. Bola kedy táto smernica, alebo teda tieto dve odmeňovania boli v jednej smernici, ale vnímame to tak, že je potreba to odčleniť, čiže aj toto vieme pripraviť do ďalšieho zastupiteľstva. Takže v podstate ten rokovák toho kronikára, teda taxi, plus teda tieto smernice o odmeňovaní poslancov a teda odmeňovaní členov spolku. Ak máte ešte niečo, čo vidíte, že by nenapadlo teda následujúcim väzeň, ktorý pripravím, lebo tam ešte teda v starom zložení zastupiteľstva sme prerokovávali protest prokurátora, tam je všeobecne záväzné nariadenie o verejnom poriadku. Tam v podstate máme lehotu na to, aby sme prijali domy, lebo teda boli tam presne tie ustanovenia,
už v nesúlade s aktuálnym zákonom, takže práve za to nám to zrušilo program. Takže to bude následný zastupiteľ stráž. Čiže opäť budeme mať predpisy. Môžem teda pripraviť nejakú kostru, ale vidím teda, že si ju... Teraz toto sú otázky občanov, ktoré cezo mňa chcú dať. Na Tomáčanovi, že bolo zverejnené ukončenie kurzu seniorov, zlepšovanie digitálnych zručností, ktoré viedla pani Sulínová. Keďže je zrejme záujem aj ďalších občanov, je otázka, sa pýtajú, či sa ešte uskutoční ďalší kurz. Že záujem majú aktuálne ďalšie 70 seniori a že malo by prebehnúť to školenie, avšak to začne prebiehať až v jarných mesiacoch vzhľadom na to, že 70 ďalších, čiže to je akoby ďalších 7 kurzov s tým, že pravdepodobne začnú až v jarných mesiacoch, aby teda seniori tým, že je to 5-krát pravidelne dochádzať napríklad na mestský úrad alebo do školy, aby sa nemuseli motať snehu a ľade, takže pani riaditeľka ako teda gestor toho celého. Zostan dená, Priamo s pani riaditeľkou, ako ja len odpovedám za to, že sme sa o tom spolu rozprávali, čiže viem, ale priamo s pani riaditeľkou treba hovoriť, ona je gestor pre okres Levice, to znamená, ak informácie ona má najlepšie, ale ak tak najvyššie už bude. Čiže aj zapisuje? Nie, zapisuje sa tu potom na podateľni, ale predtým bude to zverejnené opäť na Tomáčanovi a aj sme to vysielali v rozhlase Veskov, takže určite o tom bude. Dobre. No lebo tak, že či tí boli protekčení. Boli také, aj teraz vlastne prebiehala debata, že či rodník zarčenia a podobne, a verím, že teda tomu ďalej nedôjde, lebo my sme to aj napriek tomu, že sme to vyhlásili, tak do začiatku nebol až taký záujem a mali sme problém naplniť tých 10, čiže aj napriek tomu, že to bolo zverejnené. Ako my sme to zverejňovali cez Facebook, cez rozhlas, cez webovú stránku, ľudia dali vedieť jednote dôchodcov, oni si to medzi sebou dali vedieť. A tí, ktorí boli aktívni a buď sa sami prihlasovali cez nejakú aplikáciu, ktorá bola na Ministerstve regionálneho rozvoja, alebo prišli na mestský úrad sa zaregistrovať, tak z nich 10 boli vybratí, ktorí sa toho kurzu zúčastnili. Žiadne rodinkárstvo, prosím vás. No to takto vedia, čo sa nám pýtali. Ja len podávať ďalej. Ešte ďalšia mamička sa pýtala, ktorá býva so synom a možno aj viaceré sú, či mesto bude bojovať alebo plánovať výstavbu nájomných bytov. Z jej pohľadu tie domy, alebo byty, čo sa stávajú cez developerov pre slabšie, ktorí sú zarábajúci, že to je viac menej nedostupné. A tiež mňa ako osobne by zaujímalo, že jak je obsadený ten dom na Topolove, či je to už komplet všetko predané, alebo sú voľné byty. Či jeden alebo dva byty sú voľné. Ešte nezali to je v podstate pod strechou, asi iba jeden už je. Vieš, lebo prídu nám 3 ďalšie, keď sa postavia, ak sa postavia, aby sme to vedeli obsadiť. No, to budú väčšinou daných hotejov. Otázka je, či tento súkromný investor z týchto spomodární naozaj jednu nevyčlenil, lebo taká bola rozpráva s nimi, že jednu možno tiež bude riešiť štátny rozvoj ako nájom. Ale to je na nich, to je. Ale taká. Takže len cez neho by to bolo. Áno. Je na zemi. Dobre, ďalej. V krátkej dobe vyjde Tomáčske echo, druhé v tomto roku. Keďže máme toho materiálu na zverejnenie veľa, a ide to možno 18, možno 20 strán, je taký návrh redakčnej rady, že by sa robili ročne 3 vydania, hneď by sa to skenčilo a tiež by sa usmernilo alebo limitoval príspevok na formát A4, nejakých písma 12, lebo niektorí nám dodali materiály na 3,5 strany, hoci bolo vyslovene napísané, stručne, jasne, tam píšu úvody niektorí. A ešte jeden oznam Klub slovenských turistov organizuje 30. decembra akciu Záver roka na Inovci. Je to viac menej nie záväzne prihlasované, autobus, vlak, autobus nad Roznovo, stade na Inovec a späť. A okolo 12. by tam malo byť stretnutie záujemcov a turistov zo Zlatých Moraviec, z Novej Bani, Kozárovčania prídu, kde bude nejaký začne hymna, spev a potom návrat domov. Dúfajme, že vyjde čas. Ďakujem. Ďakujem. Dáme predtým. Jo, a ešte.
Toto sa týka poslancov. Tie oznámenia, ktoré som vám poslal, tam je zákon ukladá do 30 dní. Otázne je, či tí poslanci, ktorí už podávali, či musia, nemusia, ale ručne ich nebudeme mať. Máme to skontrolované už. Vieš, to je myslím. Ja som napriek tomu si spravil, to je ten jednoduchý formulár, dodržte termín do 23. Na sekretariát dostanete registračný. Prosíme do 22. lebo 23. pravdepodobne už bude zatvorené. Tak, opravujem 22. Jednoduchý formulár, čo tie 3 stránky. No, to je jednoduchý. Ale to nie je to Ale tam ani to dáme spoločne, lebo Ako? spoločne to. Poďte sa zabudí. Vlastníte tu istú. Tým, že sme mali ustanovujúce 24. novembra do 23. decembra a do 30. apríla treba podať za daňové priznanie za rok 2022. Nech sa páči. Ja sa chcela pánovi Župorovi, že teda ak ten inovec bude nejakým spôsobom zverejnený v nejakom médiu, teda ja neviem, na nejakej sieti, tak to radi prezdielame, lebo čím viac ľudí bude o tom vedieť, tak bude možno väčší záujem. A čo sa týka tých bytov, tak ja si myslím, že možno tým, že teda je tu teraz ponuka súkromných bytov na kúpu, tak sa možno uvoľnia niektoré tie byty, napríklad v tom bývalom internáte, kde sú teda byty, ktoré nie sú asi až tak veľmi drahé, takže možno tam bude možnosť aj pre tie mamičky. A kedy bude? To sa veľmi a nie nestalo. To sa bohužiaľ nevedie. To sa nedieje. Nie. Zdeno? Ja by som chcel len na dolnej časti, ako keď sú pohraby, sa pýtal, že či sa nevie zakúpiť podsedálky, vieš, lebo keď aj zima na tých hlavičkách, teraz bolo vo Vršov, keď sme boli na pohrabu, či by sa tam nemohli, že vnútri márnici dvorili by sa vyniesli za to, že má na starosti, či je tam možnosť, aby tie starí ľudia nesli byť. Takže to nie je veľká položka. A ešte by som chcel s pána riaditeľa, že by sme sa bolo, kedy pri Márnici stretli, tam je takých 8 metrov toho chodníka, úplne tam, kde deti chodia, že či to úplne vyhodí, tam je pod tým betón. Vieš, tam sú, no to je len tak rozhádzané. Niektoré časti. Pri Márnici, ako je chodník, keď ideš od Dášika, tam je taká jedna časť takých 8 metrov. Že čo by sa tam dalo robiť, a ešte keď sa opáča na Starú ulicu, u Peťa Halana tam stojí toľko vody, že tam sa nedá. Napríklad teraz, keď boli tie dažde, když tam sa vravilo o tom chodníku, že by sa mal začať budovať bola kedy, ale aspoň tam bolo aké odvrtanie, lebo hovorím, ja som tam išiel pozrieť, tam volali a tam bolo aké 8 cm po celej ceste a nedalo sa akože na 8 metrách vôbec prejsť. Či by sme tam vedeli s tým volať čo. No to boli také akože odvíziš. Nevadí, ja som veľmi hľadový medveď, ja prepáčam. Dobre, ďakujem. Mariko. Ideme smerom dole z Rybníka, odbočíme smerom k učilišťu za Zakrutou, je vyvalená dopravná značka po pravej strane. To je čo, prechod prechodcov? Prechod prechodcov myslím, že... Ideme dolu z Rybníka. Na pravej strane. Len tam je problém, že to nie je na našej ceste. My To nie je na našej ceste, ale... regionálnu správu. My maximálne môžeme urobiť nejakú rýchlu opravu, ale aj tak by sme to mali nahlásiť regionálnej správe ciest, aby... A oni možno aj vedia, však teraz robili nedávno tam na tej križovatke rôzne úkony. Ja ale nechcú vedieť. Dobre. Je to cieľ? Ešte možno, ja by som tým kontajnerom, že boli teda aj od občanov také pripomienky, že teda dosť veľké vzdialenosti sú napríklad na tie kontajnery na sklo a na papier, že či sa s tým nedá nič robiť. Prípadne, že ako dá sa. Ale toto je presne tá téma k tomu poplatku, ako ten počet, ktorý máme, vzhľadom na vývoz a separáciu, ktorú teda riešime v jeho riadenia, tak ten počet je nastavený podľa toho, ak sa majú vyzvať, tak povedzte, iné. Čiže ak my vieme dať aj viac z kontajnerov, ale ten vývoz si už budeme chrániť sami.
čo je nadpočet? To je nadpočet a musí byť bez toho. Robí sa vždy prepočet, koľko sme tej druhotnej suroviny odovzdali a na základe toho nám dajú počet nádob. Je celkom možné, že nám teraz znížia, povedzme aj na plasty, hej? A keďže by sme chceli, ja neviem, z 35, jak máme na papier aj na sklo, keby sme chceli 70, môžeme požiadať zberovku, teda OZDčku, zakúpime si ich sami na naše náklady a všetky budeme hradiť sami. Potom ako nás podporujú separácii? Nemáme čísla. U nás je, ako poviem tak, ako je, že keby nás v Lani neboli zachránení zberné suroviny, ktoré obyvateľov odovzdávali po okrese nitrianskom, nejaké železa, tak sme na 11%. Ako mám separovať, keď nemám podmienky? Nedajú mi kontajner a mám separovať. Kde to mám? Do komunálu? Do garáže. No však to aj mám garáž, dobre, ale my rodinkári sme teda do kraji sme na tom lepšie. Keď ideš po meste, tak vidíš krabice, ktoré je nahodená veľká krabica, nie vôbec stlačená, zoberie to 3 kontajnera. Ideš krabice, mlieko, tetrapaky, všetko je, boli sme, triedili sme, videli sme, čo tam je, nestláčame. Viem, že nemôžeme sa vyhovárať jeden na druhý, nemôžeme sa vyhovárať ani na spoluobčanov z Kozároviec, lebo tí nerobia druhotné suroviny a rozhodne neháču kuchynsky a iný odpad do papiera, hej. A keby sa to robilo tak, ako sa má, myslím si, že by to aj stačilo. Len naozaj je tak, že tie veľké krabice náhodu, teraz idú Vianoce, keby ste videli tie krabice, keď dokážu narvať do tej 1100, ako ja sa čudujem. Ale je to tak. A zároveň je to veľký priestor, zle sa to vyberá po prvé, po druhé, potom dávam technickým stále, že idú na Vianoce, zahádzaní sme smetami, tak nám robia oni vývoz, alebo si ho objednáme my, ako sme pred 2 rokmi a zaplatíme 1200 € za jeden vývoz papiera. Ja už myslím, že bodu číslo 28, to je záver. Chcem pochváliť mnohých poslancov, nielen dneska, ale aj za tú aktivitu, ktorú robíte. Či už že na tom stretnutí nie každý domov, takže je to odporné, že to je veľká, ale aj dneska, keďže naštudované materiály už na komisiu je naštudované dneska stretné pripomienky, poznámky, takže nemám to vyžiť najlepšie. Touto cestou sa chcem poďakovať všetkým zamestnancom za celoročnú prácu. Zároveň všetkým riaditeľom organizácií a ich zamestnancom, takže odvodzvateľom pozdraví všetkým vám prajem naozaj krásne vianočné sviatky, žite tu vašich blízkych a najmä zdraví, keď vieme všetkých zdraví, potom bude všetko krajšie, lepšie a verím, že Ježiško na vás nezabudol. Do nového roku veľa, ako som povedal, predsavzatí, takých splniteľných. Nech sa všetkým darí. No a zároveň som sa chcel poďakovať všetkým riaditeľom materských škôl, riaditeľom kultúrneho strediska za krásne domácké Vianoce. Naozaj nám išlo počasie dnes, predtým pršalo, takže všetkým sponzorom, podporovateľom, dobrovoľníkom, či už od zamestnancov, všetkým prispievateľom, predajcom, takže bolo to jedno čítané podielite, kde sa vybralo 1200 €, 120 € za 50 detí, takže ďakujeme týmto všetkým. No a ešte, aby sme nezabudli, tak nielen Zuzana Mihalová je na dane a poplatkoch, ale aj pani Procházková, v podstate už čas, čo je hodina H a máme novú zamestnanku Martinu Jelinkovú, ktorá sa zaučená ako pánstvu na referáte, takže to je tiež jedna zo zmien. Takže keď budete mať nejaké otázky, ste vítaní na každej referáte. Takže ešte raz vám všetko dobré, pekný celý čas.